OK, sme späť. Nasleduje skôr taká praktickejšia ukážka. Ukážeme si niečo, akým spôsobom by sme možno vedeli spraviť e-shop. Povedzme, že chceli by sme tam mať prihlasovanie pre nejakých používateľov, pridávanie, nejaký management tovaru výrobcov, nejakým spôsobom by sme vedeli ten tovar kategorizovať a tak ďalej. Neskôr, možno keď začneme robiť so Springom, tak si k tomu pridáme ešte nejakú prezentačnú vrstvu, nejaké kontrolery, aby sme to vedeli priamo cez browser ovládať. Dneska si zatiaľ spravíme iba nejakú takú kostru, nejaké dátové objekty, nejaké servisy, ktoré v podstate nám budú zabezpečovať tú business logiku toho pridávania, toho manažmentu, overovania používateľov a tak ďalej. Pokiaľ máte nejaké otázky, tak máme novú session pre otázky, takže môžete sa pýtať, pokiaľ by niečo nebolo jasné. Myslím, že prejdem asi nejakú jednu časť najprv toho usera. Pokiaľ tam niečo nebude jasné, tak sa pýtajte. Tam asi zastavím na chvíľku, pozriem na tie otázky, že čo ste sa pýtali, a potom by som prešiel k tej časti toho tovaru a tých kategórií. Takže prvé, čo by sme chceli spraviť, je vytvoriť si nejaký user management, aby sme sa vedeli do toho e-shopu prihlasovať. To znamená, že čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať nejakú Java klasu, povedzme, že user, ktorá by mala mať nejaké atribúty. Pokiaľ by sme chceli zobrazovať, tak jeho meno, priezvisko, povedzme, že by to možno bolo neskôr potrebné aj na fakturáciu, alebo by sme to vedeli nejakým spôsobom zjednodušiť, pokiaľ si to nastaví, možno, že to nemusí byť povinné. Čo rozhodne by malo byť povinné, tak by mal byť ten e-mail a povedzme, že heslo. Teraz štandardne väčšinou tu by sme ešte generovali nejaké getre, setre, čo ja ale spravím, pokiaľ si šinete, tak síce na to, čo máte na stránke, tam to není spravené, ale tým, že máme nejaký Maven projekt, tak môžeme si tu doplniť nejaké závislosti. A jednu závislosť, ktorú by som vám chcel ukázať, ktorá je celkom fajn použiteľná, je Lombok. OK, toto chceme. Povedzme najnovšiu verziu. Dobre, takže pridáme si tam nejakú knižnicu Lombok, ktorá nám bude zabezpečovať to, že nebudeme musieť tak veľa kódu písať. Pokiaľ si to budete chcieť aj vy otestovať a vyskúšať, čo to robí, tak jednak je online dostupná dokumentácia, kde si môžete pozrieť, čo všetko sa tam dá ponastavovať, akým spôsobom tam viete popridávať nejaké funkcie a čo všetko viete používať. Pokiaľ to chcete používať v IDEI, tak budete tam potrebovať ešte dotiahnuť jeden plugin. Čiže keď pôjdete do pluginov, tunak do marketplaceu, napíšete Lombok. Ja ho už mám nainštalovaný, takže ten potrebujete nainštalovať, potom budete musieť reštartovať IDEU a následne už budete vedieť používať tento plugin. Čo nám celý ten Lombok vlastne robí, je to, že ten user v podstate nebude mať žiadnu logiku, bude to iba nejaká dátová trieda, ktorá bude dodržiavať iba tie informácie, a nejakým spôsobom ten user management bude mať na starosti nejaká servisa, čiže si to oddelíme, tieto dve funkcionality, že udržiavanie tých informácií a nejaké spracovanie si to oddelíme do nejakej samostatnej servisy. To znamená, že táto trieda, tento user, pokiaľ by sme išli klasicky Java bez toho Lomboku, tak vygenerovali by sme si nejaký konštruktor, kde by sme povedzme zadefinovali všetky 4 atribúty a nejaké getre, setre. Hej. Čiže štandardne by sme si vlastne vygenerovali, teraz mi iba getre som dal, štandardne by sme vygenerovali nejakú Java bínu. Hej. Keď si to pozriete, tak vlastne je tu strašne veľa kódu. Pokiaľ by sme tam chceli ešte nejakú metódu, napríklad aby mi to spojilo meno a priezvisko, tak je možné, že by sa tu trošku stratila, hej, ak by sme tam mali nejaký get full name.
aj, ktorá by mi vracala povedzme, že name plus surname, hej. Tak trochu by sa tu strácala medzi tými vygenerovanými. Aby sme tomuto predišli, tak Lombok nám poskytuje takú funkcionalitu, že túto klasu user vieme zaanotovať a vieme to zaanotovať anotáciou data. To znamená, že táto anotácia data nám vygeneruje getter a setter za nás. Takisto vygeneruje nejakým spôsobom toString, nejakú defaultnú implementáciu. To znamená, že nemusíme tam teraz mať getter a setter. A aj napriek tomu, keď si pozrieme napríklad z mainu, kebyže si tu vytvoríme nejakého nového usera, tak vidíme, že máme prístupné tie getre a takisto setre. Čiže bez toho, že by som tam vypisoval tie getre setre ručne, tak táto anotácia data mi vygeneruje všetky getre setre, ktoré potrebujem. Takisto nepotrebujem tu mať tento plný konštruktor, čo potrebujem, tak anotáciu all, no, all args constructor. Čiže nejakú ďalšiu anotáciu, ktorá mi vygeneruje konštruktor, vidíte, že už tu nemám chybu, ktorý používa práve všetky tieto atribúty ako argumenty. To znamená, že jediné, čo tu zostane, sú tie parametre, sú tie atribúty a nejaké vlastné funkcie, ktoré by sme chceli používať, čiže niečo iné než tie getter setter. Čiže tieto dve anotácie nám vlastne vygenerujú všetok ten kód, všetok ten balast, ktorý sme tam predtým mali. To znamená, že môžeme používať nejakú anotáciu data, nejaké args konstruktor. Samozrejme potom, pokiaľ by sme chceli napríklad obmedzovať prístup, tak myslím, že pokiaľ si to dobre pamätám, tak sa zadať getter a access level none, hej, že štandardne mi ten možno by som to dal na password, hej. Op, sorry, toto mi spravilo niečo iné, než som chcel. Dal by som to na ten password, aby sme si nevedeli napríklad getovať password. To znamená, že štandardne mi, tým, že tam mám to data, tak mi to štandardne generuje všetky getter setre, ale tu mu hovorím, že ten getter na tento password by mal mať access level none, čiže by nemal byť prístupný, pokiaľ si dobre pamätám. Čiže vidíte, že mám tam e-mail, mám tam full name, mám tam name, mám tam surname, ale ten password tam nemám. Ako náhle by som to odstránil, tak tam mám už aj ten password. Hej. Čiže vieme to samozrejme nejakým spôsobom prispôsobovať, že čo sa má, čo sa nemá generovať a akým spôsobom sa to má generovať. Ale to už je skôr na vás, aby ste si preštudovali tú knižnicu Lombok. Dobre, čiže zatiaľ zostaneme pri tom, že máme nejakú dátovú klasu user, a máme, vytvoríme si nejakú servisu, nazveme, že user service. Nazveme ju servisou preto, lebo bude vykonávať nejakú business logiku a budeme to chcieť oddeliť. Štandardne sa tie aplikácie delia na nejaké tri vrstvy. Hlavne teda, čo sa týka springových aplikácií, jedna vrstva, ktorá predstavuje nejaké doménové objekty. To znamená, že nejaké dátové objekty, ktoré uchovávajú čisto iba tie informácie, nemajú žiadnu logiku, ako napríklad tento náš user. To znamená, že vytvoríme si tu aj nejaké package na to, čiže nejaký package domain, ktorý vlastne v sebe obsahuje tie doménové objekty, nejaké dátové, a potom si vytvoríme nejaký package service, v ktorom budú tie naše servisy, ktoré budú obsluhovať, budú vykonávať celú tú logiku tej aplikácie a budú využívať práve tieto doménové objekty. Čiže ja si toho usera hodím sem, nech vidíme, že čo tam máme. Samozrejme, že pokiaľ by sme robili nejakú aplikáciu z Prigboote, tak by tu mal privodnúť ešte nejaký ďalší package web, kde by sme mali nejaké kontrolery, nejaký user controller, ktorý by nám možno vracal zoznam všetkých userov, alebo cez ktorý by sme vedeli komunikovať s browserom. Ale ako som spomínal, dneska ešte nebudeme začínať so Springom, to si necháme na budúce, čiže dneska si spravíme nejakú tú kostru, spravíme si tie doménové objekty a spravíme si servisy. Dobre, čo by sme vlastne chceli od tejto user servisy, aby nám všetko poskytovala? Pravdepodobne by sme chceli niečo také,
nejakým spôsobom si udržiavať tých používateľov, aktívnych, respektíve registrovaných používateľov. Štandardne by sme to robili v nejakej databáze. Databázy ešte len v tomto semestri preberáte, takže zatiaľ vás s tým nejako nebudeme zaťažovať, takže zatiaľ si to budeme všetko udržiavať v rámke, či vytvoríme si tu možno nejakú množinu tých používateľov. A samozrejme, že v konštruktore by sme si to mali nejakým spôsobom inicializovať. Ja to spravíme takto, dáme tam nejakú hashset tých userov. A potom by sme mali mať nejakú funkcionalitu na to, aby sme tam vedeli povedzme pridať nejakého nového usera, aby sme ho tam vedeli nejakým spôsobom zaregistrovať. Čiže mali by sme mať nejakú metódu register, ktorá by nám vracala nejakého nového usera, pokiaľ tam vložím napríklad e-mail. V podstate tam povkladám všetky tie objekty, ktoré potrebujem. Čiže e-mail, heslo, neviem písať už, meno a priezvisko. Tu mi ešte chýba S-ko. Dobre, čiže nejakú takúto, zatiaľ tam dám return 0, ešte sa k nej vrátime. Čo by sme ešte chceli je, aby nám to napríklad, možno keď sme prihlásení, aby sme vedeli vyhľadať usera podľa e-mailu, aby sme si vedeli načítať všetky informácie, keď sa prihlásime. To znamená, že chceli by sme tam mať nejaké vyhľadávanie podľa e-mailu a pravdepodobne by sme tam chceli mať, trošku som to preskočil, nejaké overenie, hej. Čiže nejakú funkciu, ktorá by nám zabezpečovala prihlasovanie. Čiže nejaký login, do ktorého samozrejme mal ísť ten e-mail, pod ktorým sa prihlasujem, a to heslo, ktoré som zadal. Zatiaľ tam vrátim false. OK, čiže toto je nejaký taký prvotný, možno prvotný nástrel toho, že ako by to mohlo vyzerať. A poďme sa pozrieť, čo vlastne takúto funkcionalitu by sme chceli, aby nám tá aplikácia poskytovala. Keď sa na to pozrieme, ako som spomínal aj počas tej prednášky, tak máme tu v podstate viacero nejakých koncernov, alebo ako by som to nazval, viacero. Táto servisa robí viacero veci. Jednak nám spravuje tú databázu tých userov, to znamená, že vieme tam registrovať nejakého nového usera, vieme tam vyhľadávať nového usera a potom nám rieši prihlasovanie. To znamená, že sú tam nejaké dve také hlavné funkcionality alebo dve oblasti, ktorým sa táto funkcia, takto klasa venuje. Čiže asi by bolo možno vhodné ju nejakým spôsobom rozdeliť, rozbiť na nejaké abstrakcie, pretože to prihlasovanie pomocou e-mailu, štandardne by sme to spravili tak, že by sme si našli toho usera pomocou toho e-mailu, hej, že využili by sme túto funkciu, porovnali by sme tie hesla, zistili by sme, či je prihlásený alebo nie. Ak by sme to chceli neskôr, ale nejakým spôsobom povedzme zmeniť, chceli by sme tam napríklad pridať overovanie voči že prihlasovanie googlackým účtom, tak v podstate by sme potrebovali nejakým iným spôsobom implementovať ten login. A napríklad možno tá registrácia by nám tam už zanikla. Hej. Čiže ak by sme to chceli ten istý e-shop nasadiť pre, respektíve spravili by sme nejaký všeobecný e-shop, nejaký povedzme framework, a potom by sme to chceli nasadzovať rôznym zákazníkom a niekto by tam nechcel mať vlastnú databázu používateľov, chcel by práve cez nejaký Facebook alebo cez Gmail, cez nejaký single sign-on tam riešiť veci, tak by vlastne tá registrácia pre neho strácala zmysel. Čiže podľa tých princípov by sme nemali byť nútení implementovať tú registráciu, ale čisto iba ten login. Čo by sme mali spraviť je, že vlastne vytiahnuť tú funkcionalitu do nejakých dvoch interfejsov. Prečo nie abstraktných tried? Pokiaľ by sme chceli mať nejakú jednu servisu,
ktorá by zabezpečovala prihlásenie ani pomocou napríklad e-mailu a hesla, tak tá by mohla, aby mohla implementovať obidva interfejsy. Čiže aj nejakú user servisu, aj nejakú authorization servisu, ktorá bude mať na starosti to prihlasovanie. To znamená, že ako by sme si to mohli rozbiť, je, že vytvoríme, prvé čo spravíme, je, že toto prepíšem, premenujem to. Vždy, keď stlačím nejakú klávesovú skratku, hej, v tomto prípade F6, tak ste si nevšimli, tak tu nejak dole vypisuje, že rename je Shift F6. Čiže stlačím Shift F6, poviem si toto premenovať, dáme tomu, že e-mail, password, user service, čiže user service, ktorá bude založená na prihlasovaní pomocou e-mailu, passwordu, bude vedieť nejakým spôsobom tam pridávať userov, a spravíme si nejakú user servisu, nejaký interface, ktorý bude práve pracovať s tým vyhľadávaním. Čiže bude poskytovať funkciu na vyhľadávanie a nejakú funkciu na registráciu nového používateľa. A druhú servisu, ktorú si spravíme, bude tá autorizačná. Čiže authorization service, tá je service, a bude to interface, do ktorého potom prekopírujem tento login. Čiže máme to nejako logicky rozdelené, tým pádom máme tam dva interfejsy, pokiaľ budeme chcieť, môžeme si spraviť nejakú implementáciu, ktorá to bude spravovať obidva tie interfejsy, pokiaľ nie, chceli by sme tam spraviť nejaké prihlasovanie alebo overovanie voči LDAPu, možno aj pokiaľ je to nejaký zákazník, ktorý má už existujúcu infraštruktúru, tak by tam možno mal nejaký LDAP, nejaké vlastné prihlasovanie, vlastný user management, do ktorého takisto nemáme prístup, tak ako je napríklad aj školský ICE. Ten tiež sa overuje voči univerzitnému LDAPu, takže ako taký nemá tam právo vlastne zasahovať do tých userov, má právo si iba overovať tú identitu, čiže riešiť ten login, ale nemáte tam v podstate oprávnenia na to, aby ste tam registrovali alebo nejakým spôsobom niečo iné vyhľadávali všetkých userov. Takisto aj do Gmailu, keď sa prihlasujete, tak viac menej viete sa tam zaregistrovať, vy sa tam prihlásiť, ale tiež nevidíte, že neviete si vyhľadať všetkých userov, čiže zišlo by sa to nejako mať takto rozdelené, aby sa to do budúcna dalo nejakým spôsobom rozširovať. Aby sme neboli nútení implementovať všetky tie interfejsy, čiže možno aj ten Find by User, možno by sa to zišlo oddeliť zase do nejakého ešte iného ďalšieho interfejsu, na ktorý by povoľoval vyhľadávanie v tej databáze. Zatiaľ, ja sa zatiaľ budem držať týchto dvoch, takisto to máte aj vlastne v tom príklade, čiže toto zatiaľ oddeľovať nebudeme. Čiže teraz túto e-mail password servisu, povieme, že táto bude implementovať jednak tú user servisu, ktorú sme si práve vytvorili, a jednak bude implementovať tú authorization servisu. To znamená, že ešte čo si sem doplním, je anotácia override. OK, toto je nič, to mi iba, tým, že som si vytvoril, no, ešte, OK, dobre. Tým, že som si vytváral Maven, tak nevedel, že na akej verzii to má bežať, on tam defaultne doplnil niečo, a tak teraz som to nastavil na 8, už by to mal snáď brať, pokiaľ nie, pokiaľ by sa niečo stalo také, že vám tam vypisuje, že až od nejakej verzie je to dostupné, tak pokiaľ si pozriete Project Structure, tak tu nemáte Project SDK 1.8 a level, vidíte, že tu viete ísť aj dozadu, aj dopredu. Podľa toho, že aké funkcionality tam boli popridávané v tých jednotlivých verziách. Dobre, čiže zatiaľ máme takúto nejakú jednoduchú servisu. Poďme sa pozrieť možno na najjednoduchšie, čo nám je tu teraz spraviť, je vyhľadávanie toho usera podľa e-mailu. Mohli by sme to vždy prehľadávať, ten set, čiže mohli by sme napríklad spraviť niečo také, že vyfiltrovať si tých userov podľa toho,
aký majú e-mail a či sa rovná tomu mailu, ktorý sme tam zadali, a vlastne vrátiť prvého, ktorého nájdeme, hej, pomocou nejakého streamu. Ale zase za každým, keď sa bude niekto prihlasovať, ak to budem používať pri logine, tak prechádzať celú tú kolekciu asi nie je zrovna ideálne. Hlavne keď máme k dispozícii niečo také ako je mapa. Čiže možno, že v tejto implementácii by sme mohli tých userov dať radšej do nejakej mapy, ktorá nám zabezpečuje rýchle vyhľadávanie, pretože ich máme vždy zoradených podľa nejakého kľúča, čiže stačí nám spraviť get pomocou e-mailu. To znamená, že títo usery budú predstavovať nejakú mapu, kde vždy pridanie nového usera, ten user bude mapovaný podľa toho e-mailu, ktorým sa tam prihlasuje, aby sme ho vedeli potom rýchlo nájsť. Dobre, čiže toto máme spravené. Čo by sme ďalej chceli spraviť, je asi prihlásenie nového usera, nejakú registráciu. To znamená, že potrebovali by sme si vytvoriť toho nového usera, možno ošetriť asi najprv vstupy. Myslím, že existuje niečo také, že objects a is null. Minule som to našiel, čiže môžeme spraviť niečo také, že skontrolujeme si tie vstupy, predpokladáme, že tie vstupy išli zvonka, z nejakého frontendu, a možno nemusia byť úplne košer. Samozrejme, toto nám iba skontroluje, či to není null. Mali by sme tam mať ešte nejakú kontrolu na to, či to náhodou není prázdne, alebo možno povedzme, že meno, priezvisko nebudú povinné, či iba si ošetríme ten e-mail a password. Že ak sú null, tak hodíme nejakú illegal argument exception. Samozrejme, mali by sme tam ešte doplniť nejaký zmysluplný text, alebo potom si spraviť nejakú validáciu možno priamo v tom userovi. Čiže nemať toho usera takto, ale mať minimálne tie getre, setre si tam vygenerovať na ten e-mail a password a skontrolovať si, či ten e-mail, ak je null, alebo ak nie je null, ale po trimovaní je prázdny. Pokiaľ by sme dali iba, že is empty, prečo tam používam ten trim? Pokiaľ dám niečo takéto a dám is empty, tak mi to vráti false. Tento string není prázdny. Pokiaľ ale dám bodka trim, trim mi odstráni všetky biele znaky spredu aj zozadu, tak z tohto sa mi stane úplne prázdny string, ktorý už je empty. Čiže pokiaľ robíte to stringom, tak nezabúdať, že keď chcete skontrolovať, či je prázdny, tak použiť tú metódu trim. Samozrejme, že tým, že najprv porovnávam voči nule, tak ako náhle, a tým, že tu mám skrátené vyhodnocovanie, ako náhle by ten e-mail bol nulová referencia, tak mi to vlastne ďalej už ani nepokračuje. Čiže nehodí mi to tu null pointer exception. Rovno mi to hodí nejaký illegal argument exception, že e-mail is empty. Alebo že e-mail is required. Hej. Takisto vlastne toto isté potrebujem spraviť aj s tým heslom. Povedzme, že meno, priezvisko z nejakých dôvodov nevyžadujeme, aby ten, ktorý sa registruje, ten používateľ mal zadefinované meno, priezvisko. Možno, že to chceme iba kvôli tomu, aby sme mu mohli zobrazovať nejakú informáciu, ale nie je to povinné. Čiže nastavíme si takisto aj heslo. Ošetríme si to setovanie. A tým pádom tu už v servise už to nepotrebujeme. To znamená, že vlastne tú logiku toho, že čo je povinné pre toho usera, držíme u toho usera, aby s tým nebola zaťažovaná zase tá user servisa. A či momentálne už si tu môžeme jednoducho spraviť novú inštanciu nového usera, pošleme mu tam v takomto poradí. On nám tam aj doplňa správne poradie, pretože ten konštruktor je vlastne tunak vygenerovaný. Čo by sme mali ešte ošetriť, tak ten konštruktor, aby nepoužíval ten, čo je vygenerovaný, pretože tento tam priamo nasetuje, myslím, nie som si istý, že používa setre. To by sa možno zišlo pozrieť, ale chceli by sme tam spraviť nejaký konštruktor na tieto veci.
Takže a povedzme, že tunak by používal setname, či dáme to všetko cez setre. V prípade, že sme chceli potom neskôr zmeniť povinnosť toho mena, priezviska, tak by sme to mohli dodatočne jednoducho iba pridať ten setter. OK. Pokiaľ by sme pracovali s nejakou databázou a s nejakou abstrakciou nad databázou, ako napríklad Hibernate alebo podobne, nejakým takýmto mapovaním, tak tam sú ešte nejaké nejaké anotácie aj v Java, ktoré zabezpečujú, že vieme tam nastaviť nejakú property node null, zrovna nie. Rozmýšľam, či tu ich niekde vidíme, ale zatiaľ nie. Sú aj nejaké anotácie, ktoré zabezpečujú, že tento atribút musí byť unikátny, tento atribút nesmie byť nulový, nesmie byť prázdny, musí zodpovedať nejakému regulárnemu výrazu alebo podobne. Pokiaľ chceme napríklad ošetrovať, že aby sa tam dali zadávať iba validné e-maily. A to si vlastne ukážeme neskôr, keď tam možno, ak tam pridáme nejakú in-memory databázu. Ešte aj nejaké validácie sa dajú spraviť pomocou anotácií. Dobre, čiže zatiaľ čo tu potrebujeme spraviť je, že si vytvoríme toho nového usera a pridáme ho do tej mapy, či zavoláme metódu put. Tým, že sa nám mapujú podľa toho e-mailu, tak tam dáme e-mail a toho usera. Hej, a môžeme ho rovno vrátiť. To znamená, že tá metóda, tá funkcia register nám zoberie tieto 4 vstupy a vytvorí nám nejakého usera, pridá nám ho do tej mapy. Samozrejme, že v reálnom svete by sme asi nechceli, aby sme v tej mape mali priamo to heslo. Z nejakých bezpečnostných dôvodov by ste si hesla nikdy nemali ukladať. Mali by ste si tam ukladať nejaké heše a potom porovnávať tie heše, takže čo by sme chceli, tak možno nejakú metódu na hešovanie, ktorá by nám vlastne zobrala nejaké slovo a nejakým spôsobom by nám ho zaheslovala. Na to sa aj v Java sú nejaké metódy. Tým, že máme k dispozícii ten Maven, tak zase si tam pridám nejakú novú závislosť okrem toho Lomboku, ešte od Apache nejakú knižnicu Commons Codec, čiže nejaké také najčastejšie nástroje na to, pokiaľ chceme nejakým spôsobom niečo šifrovať. Čiže v tomto prípade odtiaľ vieme použiť nejakú statickú metódu, ktorá utils. Ktorá by nám vlastne zahešovala to heslo. Rozmýšľam, prečo mi tam neberie. Dúfam, že som tam povolil auto import. Mal by tam byť. Dobre, digest utils. Toto je zaujímavé, že mi to neberie. OK, pozrieme sa, či to nájde. A teraz to našlo. Dobre. Toto je zaujímavé, prečo to nevedel nájsť. Čiže chceme použiť nejakú metódu SH, napríklad SH256, ktorá nám zahešuje to slovo, ktoré tam pošleme. Tým pádom do tej databázy nebudeme ukladať to heslo, ale zahešované heslo. Tým pádom, keby sa náhodou niekto dostal k tej našej databáze, nebude sa vedieť prihlasovať, pretože bude mať zahešované tie hesla, nebude vedieť to pôvodné heslo, pod ktorým sa registroval. A v tom logine, čo budeme potrebovať spraviť, je nájsť si toho usera. Čiže môžeme využiť buď túto metódu, keď ju máme už prístupnú.
Pokiaľ tam taký user samozrejme nebude, tak tá metóda nám vráti 0, pretože mapa nám vráti 0, čiže treba ho kontrolovať, že ak tam taký ešte není, tak vrátime false, že taký používateľ pod takým mailom sa nenašiel. A pokiaľ tam je, tak getneme si jeho password a porovnávame si ho s tým, čo nám prišlo, ale samozrejme, že aj to musíme zahešovať. Hej, čiže porovnávame vlastne, neporovnávame priamo tie hesla, ale zahešované hesla. Hej. Čiže to je skôr o tej bezpečnosti a nejaký good practice, ako by to malo v podstate, ako to štandardne vyzerá. Hej, že aby ste nikdy neukladali hesla v plaintexte priamo do databázy. Dobre, čiže toto máme hotové. Či máme nejakú servisu na prihlasovanie, registráciu. Keď sme si to chceli odskúšať, tak v podstate môžeme si tam povytvárať nejaké veci. Ešte čo by som možno vytvoril, neskôr uvidíme, že to bude trošku inak, ale zatiaľ by som spravil nejakú klasu pre ten e-shop, ktorá by vlastne držala celý ten kontext, všetky tie servisy v sebe. To znamená, že mali by sme tam jednak tú user servisu a jednak tú authorization servisu. Hej, samozrejme, že by sme tam chceli mať getre setre, takže ja tam dám data, vygenerujem si tam aj ten OLARX konštruktor, aby sme tam vedeli nasetovať nejaké veci, aby sme si to vedeli otestovať, že ako sa to asi bude správať vo výsledku, kebyže to chceme nejakým spôsobom otestovať. Samozrejme, že pokiaľ by sme chceli písať nejaké testy, tak by sme to mali písať v tomto priečinku test Java. A najlepšie použiť na to nejaký framework, ale k tomu sa dostaneme tiež tým Springom, čiže zatiaľ stále z toho mainu to budeme skúšať, čiže vytvoríme si tu nejaký nový e-shop. Samozrejme, že vygenerovám konštruktor, kde potrebujeme zadať aj tu user servisu, aj authorization servisu, takže ja si tu zatiaľ vytvorím novú email password user servisu. Hej, a tu tam pošlem dvakrát. Hej, čiže pošlem tam tú istú referenciu na to, aby sme mali aj tú user servisu, hej, aj tú authorization servisu. Hej. To znamená, že potom neskôr, keby som chcel simulovať povedzme nejaký prístup cez kontroler z webu, tak by sme zavolali na tej user servise, aby nám to registrovalo nejakého nového používateľa. Povedzme, že by sme tam dali zaregistrujem sa tam ja, hej. Nejaké super tajné heslo si tam dáme. Meno a priezvisko. OK, idem to asi sem. Dobre, čiže máme zavoláme tam nejakú metódu register, vytvorí nám to nejakého, mal by nám to vytvoriť nejakého usera, vieme to otestovať, že či to naozaj vrátilo toho usera, či sa ho podarilo vytvoriť, alebo sa ho nepodarilo vytvoriť. Či pokiaľ by sa, alebo môžeme rovno spraviť niečo také, že assert, čiže tak ako bolo aj na prednáške, pokiaľ by nám toto spadlo, tak vlastne program celý skončí. Čiže vyžadujeme, aby ten user bol rôzny od 0, aby ho tam reálne zaregistrovalo. A možno by sme chceli tým pádom potom si vypísať tie informácie o ňom, ak sa podarilo ho zaregistrovať. Alebo možno asi by bolo fajn otestovať aj ten login. Čiže user servisu, nie user servisu, ale vlastne tú autorizačnú servisu, kde by sme poslali tento istý e-mail. Čiže možno by bolo dobre si ho nejakým spôsobom uložiť do nejakej konštanty, čiže ctrl alt c.
Čiže dáme ten e-mail aj to heslo. Si nejakým spôsobom uložím do nejakých konštant, aby som potom zabezpečil, že keby som si náhodou niekedy rozmyslel, že v tomto teste chcem použiť nejaké iné heslo, nejaký iný e-mail z nejakého dôvodu, tak aby som ho menil na jednom jedinom mieste. Čiže pokiaľ používate nejaké konštanty stringové na viacerých miestach, je dobré ich nahradiť nejakou konštantou a používať tam tú konštantu. Keď raz bude potrebné to zmeniť, aby ste to menili na jednom mieste, nie na všetkých, kde to používate. Čiže pokiaľ sa nám podarí prihlásiť, tak by sme ho mohli vypísať, alebo by sme tam mohli vypísať login failed. Alebo toto by sme mohli spraviť niečo také, že get user service, find user by email. Čiže v tejto prvej časti simulujeme nejakú registráciu, v tejto druhej časti simulujeme prihlásenie a zobrazenie napríklad toho používateľského profilu. Či sa nám to podarí alebo nie. Čiže môžeme to skúsiť zbehnúť. Ak som sa nikde nepomýlil, tak by nám to malo všetko prebehnúť. Vidíme, že vypísalo meno, priezvisko, e-mail a rovno aj ten hash. Čiže takýto nejaký hash bude uložený v databáze. Je to vlastne hash pre heslo. Hej. Čiže ak by som sa prihlasoval, tak ja zadávam heslo, ale tá autorizačná servisa si to porovná s tým hashom, ktorý má uložený v databáze. Čiže keby sa aj niekto dostal k tej databáze, tak v podstate sa nevie prihlásiť. OK, čiže toto je zatiaľ za tú, ešte by som to mal nejakým spôsobom zabaliť do nejakého balíčka, neviem, dám to, že user. Zatiaľ tam hodím obidve. OK, tento web môžem zmazať, tento nebudeme nič. A ďalej pôjdeme s tým, že by sme si spravili nejaký balíček na, povedzme, že itemy, to nazveme. Čiže zatiaľ máme spravenú tú user servisu, prihlasovanie, registráciu. A ďalej pôjdeme s tým tovarom, kategóriami a tak ďalej. Dobre, poďme sa pozrieť na tie itemy, že nejakým spôsobom by sme to chceli, čo by sme tam chceli mať. Čiže chceme tam mať nejaký konkrétny kus tovaru, chceli by sme tam mať možno nejaký konkrétny nejakú kategorizáciu a možno nejakých výrobcov. Čiže nejaké takéto tri zase domenové objekty a potom nejakú povedzme, že nejakú basic item service, ktorá by nám zabezpečovala management týchto všetkých týchto komponentov. Dobre, čiže zase si to rozdelíme podľa toho, že čo tam píšem, na domenové triedy a servisy. Aby sme v tom mali poriadok. OK. Čiže pokiaľ máme toho výrobcu, čo by sme tam potrebovali, tak zatiaľ pre zjednodušenie asi tam dáme iba meno. Možno by sme potom chceli aj niečo, nejakú ďalšiu funkcionalitu, a zatiaľ nám asi toto stačí. Takisto chceme z toho spraviť nejakú datovú triedu, nejakú javabínu, takže dáme dve anotácie z lomboku, ktoré nám vlastne odstrania všetok ten zbytočný kód. Čiže máme toho výrobcu, asi to ostatné pozatváram. User servisy, e-shop, main, s nechom to len dobre. Kategória, akým spôsobom by mala byť prezentovaná kategória, pokiaľ chceme nejakým spôsobom nestovať tie kategórie do seba, že máme nejakú hlavnú kategóriu, potom nejaké podkategórie a vytvoriť z toho nejaký strom tých kategórií, tak povedzme, že každá kategória by mala nejaké meno. A potom by mala mať ešte možno nejakú množinu podkategórií.
Čiže subcategories, ktoré by potom nejakým spôsobom manažovala. Samozrejme zase si tam môžeme doplniť data a all args constructor. V tomto prípade možno ten all args constructor až taký super není, pretože ten by nám tam doplnil aj vlastne ako atribút tie subkategórie, takže možno, že tunak by sme chceli vlastný. Čiže nie na všetko, není úplne dobre používať ten logo úplne na všetko. Povedzme, že chceme kategóriu vytvoriť iba podľa toho mena a práve tie subkategórie iba inicializovať na nejakú novú, na nejaký nový set. Možno má zmysel, aj keď pri kategóriách možno ani nie. Ja som to na stránke predmetu, čo máte, tak tam som spravil aj nejaké porovnávanie. Potom som pozeral, že zrovna na tie kategórie to asi nie je úplne ideálne. Rozmýšľam, že máme tam linked hashsetu. Máme. Čiže na tie kategórie možno použijeme linked hashsetu. To znamená, že je to set, čiže môžem tam pridávať vždy iba unikátne objekty, ale myslím, že linked hashseta zabezpečuje to, aby sme mali v rovnakom poradí, aj keď dokumentáciu k tomu teraz nemám, ale myslím, že to je implementácia, ktorá by to mala držať v tom poradí, ako tam pridávame. To znamená, že keď to cez to budem iterovať, tak by to malo byť vždy v rovnakom poradí. Dobre, čiže toto by nám asi zatiaľ stačilo, pretože ak by som to dal sortovať ako v tom zadaní, čo máte na nete, tak tam som to spravil, že to sortuje podľa názvu tej kategórie, čo možno nie je úplne ideálne, keďže by som si chcel tie kategórie nejakým spôsobom možno poprehadzovať podľa toho, že ako sa mi to páči, že aby som, neviem, keď budem tam mať notebooky, tak tie, čo sa najviac predávajú, alebo tie, čo chcem, aby sa najviac predávali, tak dám ako prvú kategóriu, aby to bolo hneď prvé, čo človek vidí, čiže nejakým spôsobom meniť to poradie podľa nejakých iných pravidel než abecedne. Dobre, posledné, čo potrebujeme spraviť, je ešte ten item. Čiže toto možno ešte splitnem horizontálne. Toto schovám, dobre. Možno ten item, čo by sme tam chceli, tak mal by mať nejaký názov, mal by mať nejakého výrobcu. Nemal form manufacturer. A povedzme, že ten item bude vždy viazaný na nejakú jednu konkrétnu kategóriu. Ej, možno, že v nejakej implementácii by sme to chceli nejakým iným spôsobom. Čiže možno, že túto kategorizáciu by sme tu asi možno aj nemuseli mať. A možno možno kategorizáciu by mal zabezpečovať niekto iný. Uvidíme. Zatiaľ to nechám takto. Pravdepodobne by sme to mali vyťahnuť do nejakej servisy, ktorá by to mala zabezpečovať. Ale to možno, že sa uvidí neskôr a že to ešte budeme refaktorovať. Čiže čo potrebujeme spraviť je, OK, môžeme si tam dať konštruktor, all args a povedzme, že chceme tam mať ešte nejakú cenu. Hej. Na to by sme to vedeli nastaviť. OK. Či teraz keď vytvoríme konštrukt, keď budeme chcieť vytvoriť nový item, tak vlastne vždy budeme musieť zadefinovať aj tú cenu. Kebyže sa ale pozrieme na nejaký reálny príklad, napríklad keď si pozriete teraz tak aktuálne respirátory na Alze, tak zistíte, že cenu nemajú uvedenú, alebo myslím, že alebo možno majú, a iba nie je termín dodania, alebo ak sú nejaké novinky na trhu, tak tie nemusia mať uvedenú cenu. Čiže otázne je, že či tam tá cena má byť float, ako primitívny dátový typ, alebo by sme ju tam možno mohli dať ako objekt. V tom prípade by sme tam mohli posílať 0. Čiže toto je možno na zváženie, že akým spôsobom by sme to implementovali. A v podstate tam môžeme nechať ten float.
a môžeme tam posielať null reference. To je samozrejme zase trošku nebezpečné, možno by sme tam mali nechať ten primitívny dátový typ, ale zatiaľ na to, čo plánujeme s tým robiť, tak nám to stačí asi aj takto. Dobre, čiže máme aj item hotový. Rozmýšľam, jak to ešte splitnem. Dobre. Takže máme tieto tri veci. Poďme sa pozrieť ešte na tú item servisu. Ja som ju zatiaľ pomenoval basic item service, čiže nejakú takú povedzme primitívnu servisu, ktorá by nám toto malo manažovať. Čo by sme chceli zase tam nejakým spôsobom manažovať? V podstate chceli by sme tam manažovať jednak tie itemy, jednak tých výrobcov a jednak tie kategórie. Asi by to malo byť rozdelené do troch samostatných servis. Takže by sme si mali, keďže sa to zaoberať nejakými tromi rôznymi vecami, oblastiami. Takže asi by bolo fajn si tam povytvárať zase nejaké abstrakcie. A môžeme začať tým, že si sa špecifikujeme, že čo vlastne chceme, aby to robilo. Čiže chceme, aby sme tam mali nejakú množinu tých itemov, ktoré máme k dispozícii v tom e-shope. Nejakú množinu tých výrobcov, aby sme si tam vedeli tých výrobcov pridávať. Možno vyhľadávať podľa nejakého výrobcu, aby sme tam vedeli získať zoznam všetkých výrobcov, ktorých tam máme. A potom by sme tam chceli mať tie kategórie. Tým, že tú kategóriu sme spravili tak, že každá kategória má ešte nejaký zoznam podkategórií, tak v podstate môžeme spraviť niečo také, že tu v tejto servise budeme mať nejakú rootovskú kategóriu. Čiže tunak budeme, čo píšem, vlastne budeme mať koreň toho stromu, celého tých kategórií. To znamená, že keď tu si spravíme nejaký konštruktor, tak nebudeme tam nič, nebudeme mať žiadne parametre. Respektíve by mohol mať nejaký parameter pre názov tej rootovskej kategórie. Čiže napríklad tie itemy si vytvoríme ako itemy by som mohol sortovať. Čiže tam možno dáva zmysel použiť tu ten tree set. Samozrejme tam by sme mali potom zadefinovať aj nejaký komparátor, čiže nejakú klasu, ktorá nám bude porovnávať. Čiže to si ešte musíme zadefinovať. Potom povedzme tých výrobcov, tam by sme možno tiež chceli mať, aby sme ich mali defaultne zoradených podľa abecedy. A tú rootovskú kategóriu, čiže vytvoríme si tam rovno nový objekt tej kategórie s tým, že tam dáme to meno, ktoré sme tam poslali. A potom by sme mali mať nejaké metódy na vyhľadávanie, pridávanie nejakých nových itemov, pridávanie nových výrobcov a tak ďalej. Poďme sa ešte vrátiť k tým tresetom. Keď sa pozrieme, že ako vieme vytvoriť ten treset, tak vidíme, že tam dokážeme posielať nejaké nastavenia, nejaký navigable map, komparátor, collection, sorted set a tak ďalej. Čo my chceme použiť je tento komparátor. Keď si pozriete dokumentáciu, ono mi to momentálne doťahuje dokumentáciu, ale komparátor je nejaká klasa, ktorá zabezpečuje porovnávanie dvoch inštancií daného objektu. To znamená, že keď si spravím nejaký item komparátor, povedzme, že bude, rozmýšľam teraz, či to je interface, komparátor pre itemy, alebo je to, OK, trafil som sa, dobre. Čiže ten náš item komparátor bude nejaká klasa, ktorá bude mať jednu jedinú metódu, respektíve budeme mať viacero, ale jednu overadneme, ktorá bude porovnávať tie itemy. Akým spôsobom chceme porovnávať tie itemy, tak item vidíme, že máme nejaký name, máme nejaký price, manufacturer a kategórii, tak asi najjednoduchšie bude, keď to budeme porovnávať podľa toho nameu, že chceme ich mať zoradené podľa názvu. To znamená, že
Môžeme využiť tým, že ten názov je string a string má nejakú funkciu compare to, tak porovnávame tie dva. Ešte by som tam možno zmenil tie názvy, neviem prečo tam doplňa item a T1. Dám tam, že first second a second.getName, čiže porovnáme podľa nejakej metódy compare to, ktorú má string, tie ich mená. Dobre, čiže teraz tu by som mohol použiť niečo také, že new komparátor. Op, nie tento. New item komparátor. Hej. Čiže takýmto spôsobom by som to tam mohol používať. Možno, čo by sme si ešte mohli ukázať. Jednak aj na tie servisy sa to dosť často používa, ale napríklad aj na takýto komparátor, ktorý momentálne v podstate má iba jednu tú metódu, ktorá je kvázi ako keby statická, že žiaden stav to neovplyvne toho objektu, že vlastne zoberie dva atribúty z dva parametre a vráti výsledok v závislosti od tých dvoch parametrov. Čiže mohlo by to byť kľudne niečo statické, alebo možno, že by nám stačil jeden objekt, že ak by sme niekde inde chceli ešte používať tento komparátor, aby sme si nemuseli vytvárať nové inštancie, aby sme nezahlčovali nejakým spôsobom pamäť, tak by sme mohli použiť jeden z návrhových vzorov, Singleton, ktorý nám zabezpečí, že vždy máme iba jednu jedinú inštanciu danej triedy. To znamená, že vždy, keď sa budeme, namiesto toho, aby sme si vytvárali novú inštanciu, tak vždy sa budeme dopytovať na nejaký getter na tú inštanciu. V podstate toto isté robí Spring defaultne so všetkými servisami, že vždy existuje iba jedna jediná servisa v celej tej bežiacej aplikácii. To znamená, že núti to potom programátora, aby tie servisy boli kvázi bez stavu, aby boli thread safe, že aj keď ich používa viacero threadov naraz, aby to nemali nejaký side effect, že by sa správali vždy rovnako bez toho, bez ohľadu že na to, že koľko vláken k ním pristupuje, aby si neukladali nejaké atribúty a tak. Čiže pozrieme sa, že ako sa to dá nejakým spôsobom ošetriť a na nejaký prvý návrhový vzor Singleton. Potom neskôr ešte, keď budeme v tom Springu, tak si ukážeme nejaké ďalšie dependency injection, inversion of control a podobné. Samozrejme, tie návrhové vzory sa budú preberať ešte, myslím, že na... rozmýšľam teraz na čom... Na inžinierskú máš? Na architektúre softwarových systémov? Sa mi zdá, že tam mali. Na BSAčku. Alebo na BSAčku? Myslím, že na architektúre, lebo z toho Jožo vyletel. Lebo nevedel tieto návrhové vzory. Ale pamätal si ich podľa farieb. Takže item komparátor. Dobre, čiže na to, aby sme vedeli spraviť nejaký singleton, v podstate, že aby bola jedna jediná inštancia, tak práve táto trieda si bude pamätať, bude to nejaká statická premenná. Čiže vytvoríme si nejakú inštanciu a vytvoríme na to getter. Čo nám vytvorí nejakú verejnú statickú metódu, cez ktorú si budeme vedieť getnúť tú inštanciu. Samozrejme tam môžeme ešte, mali by sme ošetriť, že pokiaľ tá inštancia je nulová, tak vytvoríme nový item komparátor. Keďže defaultne Java tam pridáva nejaký defaultný konštruktor, tak by sme to mali ešte nejakým spôsobom ošetriť. To znamená, že ten konštruktor by nemal byť public, mal by byť private. To znamená, že neviem si zvonku vytvoriť novú inštanciu item komparátora, ale viem zavolať item komparátor.getInstance, ktorá mi vráti tú jednu jedinú inštanciu, ktorá je v tejto premenej. Čiže neviem vytvoriť žiadnu inú inštanciu, pretože konštruktor viem zavolať iba v rámci tejto klasy a volám ho iba na tomto jednom jedinom mieste. Čiže keď sa pozrieme sem, už neviem vytvoriť nový item komparátor, ale viem zavolať item komparátor.getInstance. Čiže vráti mi to tú jednu jedinú inštanciu, čiže
Aj keby som to niekde inde potreboval používať, tak nemusím si vytvárať novú inštanciu. Môžem použiť referenciu na túto, či môžem použiť ten singleton. V podstate to isté potrebujeme spraviť aj na tých výrobcov. Čiže rovno si tu spravím nejaký package komparátor na tieto komparátory, nech tam nemám bordel. A vytvorím si nový facturer komparátor, ktorý bude takisto implementovať komparátor pre manufaktúreru. Respektíve možno, a možno to ešte trošku teraz, keď tak na to pozerám, že by sa to asi zišlo zjednodušiť. Aj keď to, uvidíme. Lebo keď sa na to tak pozrieme, tak to si znova premenujem. V podstate aj ten item má name, aj ten manufacturer má name. Čiže možno by sme mohli vytvoriť nejakú spoločnú abstrakciu, ktorá by mala metódu getName a vytvoriť jeden komparátor, ktorý by namiesto manufaktúra tam bral. Môžeme to skúsiť. Aby som nemusel mať manufaktúra komparátor, item komparátor, tak si poviem, že OK. Zase by som mal duplikátny kód. Toto môžem nechať tak, item komparátor. Dajme, že to bude name komparátor. A nebude to brať itemy, ale bude to brať niečo také ideálne interface, aby som, keby som potreboval ešte dediť náhodou niečoho. Rozmýšľam nad názvom, že jak to pomenovať. OK. Nameable? Niekedy najťažšie rozhodnúť, že jak to pomenovať, aby to bolo nejako zrozumiteľné pre ostatných. Ale možno with name alebo has name. OK, nejaký interface s tým, že by mal nejakú metódu getName. A v podstate tým pádom tento interface môžeme použiť tu. Teraz akurát potrebujem, hovorím, že nemám toto dobre implementované. OK, čiže zmenil som iba túto implementáciu. Ako náhle by som mal nejaké ďalšie, napríklad kategóriu, keby som chcel porovnávať, tiež to tam môžem poslať. Problém je, že teraz napríklad tu môžem poslať item a manufaktúra, čo mi teoreticky možno ani tak až tak nevadí. A jediné, čo potrebujem, že tento item implementuje ten interface a aj ten manufaktúra implementuje ten interface. Tým, že už tam máme tie getre, majú rovnako pomenované, tak ich tam môžem to používať. Čiže mám teraz nejakú abstrakciu a nemusím si vytvárať dve klasy na to, aby som porovnával, keď to má rovnaký názov. Respektíve aj ten názov má rovnaké pomenovanie, tak si spravím jednu spoločnú abstrakciu na to. OK, toto máme hotové. Poďme sa pozrieť na to, že čo by sme tam asi chceli, aké funkcie by sme tam chceli mať. Možno by sme tam chceli mať getter na tú kategórii, aby sme s tým vedeli nejakým spôsobom pracovať, aby sme to vedeli prehľadávať. Možno by tam do budúca mohlo byť nejaký getter na, ale nie, to mi nedáva zmysel, takže to asi nie, čiže zatiaľ možno getter na tú root kategórii. Možno
niečo, čo by mi vrát nejakú metódu na získanie všetkých itemov. Čiže find all items. Alebo zatiaľ to... find all items, hej, potrebujem to dať takto. Alebo to možno... Rovno to dám do tých servis a ukážem vám jednu vec, čo bola aj tá otázka. Čiže rovno si spravím nejakú item servisu, čo bude nejaký interface. Povedzme, že tu by som zadefinoval, že budeme mať nejakú metódu, ktorá bude vracať zoznam všetkých itemov, ktoré tam mám uložené. A možno, že by mohla ešte find by name nejakú metódu mať, kde by som poslal, že nejaký name a ono by mi podľa toho vyhľadalo nejaký item. A potom možno by som chcel mať nejaký interface, ktorý mi zabezpečoval management tých manufaktúrerov, ktorý by som chcel, povedzme, že to isté, že chcel by som tam mať takú istú funkcionalitu, keď chcem zobraziť nejaký zoznam výrobcov alebo vyhľadať podľa nejakého výrobcu, takže by som chcel tiež metódu find all mať a nejakého konkrétneho jedného find by name. OK, čo sa nám teraz stane? Je tam trošku problém s tým, že obidve tie metódy majú rovnako pomenované tie klasy. Respektíve rovnako pomenované tie funkcie. Čiže aj tu mám find all, aj tu mám find all, ale majú iný návratový typ. Hej. Čiže keby som teraz chcel implementovať aj ten item service, aj ten manufacturer service, tak mi to hovorí, že musím implementovať všetky metódy, ale zobrazím iba tieto dve. Pretože ten manufacturer má rovnako pomenované funkcie, akurát má iné návratové typy. To znamená, že momentálne dostanem chybu na tomto riadku, pretože je rovnako pomenovaná aj v tej manufacturer service, aj v tom item service, takže sa to trošku bije. V tomto prípade mi to nedokáže ten kompilátor zobrať, pretože potrebujem tam mať dve metódy, ktoré sa volajú find all, nemajú žiadny parameter, ale potrebujem mať rôzny návratový typ. A v podstate on Java nevie sa rozhodnúť, že nevie proste jednoznačne povedať, že ktorú má použiť. Či má použiť find all, ktorá vracia set itemov, alebo má použiť find all, ktorý vracia set manufacturerov. Čiže nevie rozhodovať na základe návratových typov, takže toto není povolené. Čiže musíme to nejakým spôsobom premenovať. Čiže find all items a find item by name. Hej. Takisto aj túto manufacturer find all manufacturers a find OK. Tým pádom už nám to všetko pôjde. Pokiaľ tam budeme vracať, tak rovno môžeme vracať tie itemy. Tých výrobcov tiež. Pokiaľ by sme chceli nejakým spôsobom vyhľadávať, môžeme to spraviť cez nejaký for cyklus, alebo môžeme si ukázať tie streamy. A možno dáme nejakú linku na streamy, prípadne myslím, že je tam odkaz na knihu o streamoch. Takže sa pozrieme, že akým spôsobom vieme spracovať tú množinu ako nejaký stream. Či vytvoríme si ten stream, čo chcem s tebe spraviť, chceme ho nejakým spôsobom vyfiltrovať podľa nejakého predpisu, podľa nejakého predikátu. Čiže chceme prehľadávať každý jeden item a chceme vybrať iba také itemy, ktorých meno sa rovná tomu, čo sme zadali, tomu parametru. Z tohto streamu, ktorý vznikol tým filtrovaním, tak chceme nájsť prvý, ktorý nám to vráti, akurát, že nám to vracia optional. To znamená, okay, že aj musíme zmeniť aj návratový typ tej funkcie.
zmeníme ho na optional. Optional som už na niektorom cviku ukazoval, v podstate, respektíve niekomu som to, niekto sa na to pýtal. Je to od Javy 8 taký wrapper na objekty, ktoré môžu byť nulové. To znamená, že ako náhle vraciam niečo, čo je optional, tak vravím, že ten objekt tam môže, nemusí byť. To znamená, že keď dám vyhľadávať všetky itemy a vraciam optional, tak to znamená, že možno tam neexistuje taký item s takýmto menom, ktoré si špecifikoval. Uistí sa, že tam niečo také bolo. To znamená, že následne z toho mainu, keby som chcel zavolať tú metódu, čiže keby som si spravil nejaký new basic item service a zavolal by som find item by name, tak toto by mi vytvorilo nejakú premennú optional item, na ktorom by som potom potreboval zavolať buď get, ako náhle by som volal get, tak ma tu idea upozorňuje, že voláš get bez toho, aby si si očakoval, že či tam naozaj niečo je. Či mal by som najprv zistiť pomocou nejakého ifu, či ten item je prítomný. Hej. A ak tam je, tak vtedy môžem kľudne zavolať ten get. Akorát teraz už mi tam iba píše, že to je ignored. Čiže ja tam iba takto niečo vytvorím, aby to tam bolo. Hej. Čiže takýmto nejakým spôsobom donútim niekoho, kto používa tú moju metódu, aby si skontroloval, že naozaj to, čo mu tam vracia, môže byť nul, a aby si to ošetril. Takisto ten optional tam má viacero, napríklad if present, čiže ak je tam niečo vnútri, tak má niečo vykonať, nejakú funkciu, nejaký filter. Ešte to viem aj vyfiltrovať ďalej, že ak by som chcel, že či to spĺňa nejaké veci a tak ďalej. Čiže toto je skôr na také ošetrenie toho, že aby som neposielal naspäť 0, keď tam niečo také není a niekto bude potom na tom, na tej 0 referencii volať nejakú funkciu a mu to bude padať, tak sa to dá takýmto spôsobom ošetriť cez ten option. OK. Čiže takýmto istým spôsobom asi aj tých výrobcov, čiže prevedieme si to do streamu, vyfiltrujeme si, OK, filter, vyfiltrujeme si to podľa toho názvu. Hej, vidíme zase, že OK, vrátime to takto. Vidíme, že tam máme v podstate niečo rovnaké. Čiže možno by sa z toho dalo spraviť nejaká samostatná funkcia. Možno by sa to dalo vyabstrahovať. Minimálne by som ale musel tým spádom spraviť to, že by som ten návratový typ použil nejakú klasu s generickým typom, aby mi to vracalo optional toho generického typu. A to asi sa mi nechce teraz riešiť. Takže to nechám takto, možno do budúcna to ešte upravíme. A v podstate to máme tým pádom hotové, ešte by som tu root kategórii najradšej nejakým spôsobom vyabstrahoval, ak by som to chcel potom nejako rozširovať, takže ešte pre ten nejakú kategóriu servisu. Čiže zase nejaký interface, ktorý bude mať iba tú jednu jedinú metódu kategórii get root kategórii. A toto bude implementovať ešte aj tú kategóriu servisu. OK. Čiže máme niečo takéto hotové. Je to v podstate pripravené na to používanie, či by som tam vedel find. Ešte by som tam mal nejaké pridávanie asi dorobiť. Čiže ešte by som tam mal do tém item servisy pridať niečo také, že void add item. A možno do toho manufacturera nejakú metódu na addovanie výrobcov. Nech to má aj nejakú logiku.
Dobre, pridáme tam tie metódy. Jediné, čo tu spravíme, že items.addItem, čiže nejdem tam zatiaľ asi nič ošetrovať. Ani v prípade týchto výrobcov. Možno do budúcna by bolo dobré asi, keďže tu máme nejaký set, tak tým pádom aj tá metóda add mi vracia boolean, že či to tam bolo pridané alebo nie. Čiže možno by som to mal aj ja tak spraviť a vlastne iba nejakým spôsobom delegovať tú metódu toho setu a mať v podstate rovnaký prepis tých funkcií, tých operácií ako ten set, aby bolo jasné, že to je set alebo asi tak. Takže máme nejaký basic, máme nejakú basic item servisu, čiže do toho e-shopu by sme si mali ešte pridať možno nejakú druhú časť, kde by sme chceli mať tú item servisu. Chceli by sme tam mať tú servisu na tých výrobcov a servisu na tie kategórie. OK. V podstate z mainu, tým pádom by som si tu chcel vytvoriť ešte nejakú tú basic item servisu. S tým, že by som tam zadefinoval nejaký názov pre tú root kategórii, čiže možno že katalóg. A tu by som ju ešte potom poslal, čiže basic trikrát, lebo nahradzuje mi všetky tri. Dobre, ďalej už si len skopírujem, čo tu mám pripravené, aby sme to vedeli nejakým spôsobom otestovať. A ešte jednu vec som tam zabudol, ale to tiež sa nás nejako netýka. Takže toto som chcel. OK. Aha, OK, zabudol som jednu vec. Čiže vytvoriť v tej kategórii tiež nejaký adder na tú kategóriu. Subkategórii. Čo som tam dole sko? Cčko, takto. To znamená, že to tam iba jednoducho pridám. OK, čiže tiež zatiaľ tam nič neošetrujeme. A ešte by som chcel nejaký print pekný na ten e-shop. Nech to nejakým spôsobom vyprintuje, aby sme to aj videli. Takže to si tiež iba skopírujem. A vlastne tu vytvorím nejakú takúto metódu. A ešte pozerám, že som tam použil niečo do tej kategórie na to, aby mi to vypisovalo do nejakého stromu. Čiže teraz, keď si to spustíme, tak tieto funkcie sú iba nejaké pomocné na výpis. V podstate by sme ich potom mohli poodstraňovať. Len aby tam bolo vidno. OK, neviem, či tam vidno poriadne. Čiže máme tam vypísaný e-shop výrobcov, akí sú tam podľa nejakého toStringu sú vypísaní, ktorý mi vygeneroval ten lombok. Kategórie sú ako nejaký strom kategórií vypísané. Či momentálne sú v takom poradí, ako som si ich tu nejak popridával. Keby som tam použil napríklad nejaký tu 3 set, tak by mi ich zoradzovalo podľa ABCD napríklad, čo možno není ideálne. A itemy som tam nepridával zatiaľ žiadne, takže tam nič nevypísalo. OK, čiže toto je zatiaľ na tento e-shop asi všetko. Či máme tam nejakú user servisu, autorizačnú servisu, ktoré nám riešia prihlasovanie, registráciu a overovanie toho používateľa. A potom tam máme nejakú basic item servisu, ktorá nám rieši management tých kategórií výrobcov a jednotlivých itemov, jednotlivých tovarov v tom našom e-shope. Takže do budúcna, keď začneme s tým Springom, pridali by sme si tam nejaké kontrolery, nejaké napojenie na web, aby sme si k tomu vedeli pristupovať z browseru, aby sme si povedzme mohli pozerať jednotlivé itemy z týchto kategórií a tak ďalej, by sme si tam vedeli možno prihlásiť